Niektorí rodičia to poznajú. To, na čo sa deti hrávajú najčastejšie, robia aj v dospelosti. Jeden je bitkár, či vďaka svojim ústam politik, iný zasa uznávaný medzinárodný prepravca. Ešte keď som bol malý, otec mi vyrobil za bicyklom takú káričku a prevážal som rôzne veci. Vášeň k nákladným autám bola v prípade podnikateľa Dalibora Janegu naozaj veľká, keďže mal silné vzory aj v rodine. Môj otec bol majster učňov, obidvaja moji bratia sa vyučili u neho ako automechanici. Vyrastal som v tom prostredí v tých trakoch. Takže ani gate nepadali, no traky, teda kamióny, si pán Dalibor nosil neustále v hlave aj po škole. Bol som zamestnaný, hneď ako som sa vyučil na ČSAD Trenčín ako autoelektrikár. Nejakým spôsobom ma to tam nemotivovalo. Pán Janega už teda vedel, že jeho cesta bude iná a dá do nej naozaj všetko. Všetko, čo má. Mal som 50 000 korún, ktoré som dal dokopy. Kúpil som si pokazené nákladné auto, dal som ho dokopy a začal som takto fungovať. 18-19 ročný chalan. Keď sa mu už opäť podarilo niečo nasporiť, vlastný kamión a nie jeden už nebol v nedohľadne. Už som si kúpil 2 autá, prijmul som prvých zamestnancov a potom sme začali už rásť. Počas našej existencie sme sa vypracovali z 2 zamestnancov na počet 650. Autička z 2 na zhruba na 250 plus minus. Naša flotila najazdí viac ako 24 miliónov kilometrov ročne, preveze viac ako 15 miliónov tón tovaru a za rok vykonáme 61 000 preprav. Ten, kto pozná meno majiteľa, aspoň krstné, sa rýchlo dovtípi, odkiaľ vietor fúkal pri tvorbe mena firmy. Názov spoločnosti vznikol začiatok môjho mena a tým, že som chcel dopravu, bola to firma určená na transport, tak je to Dali Trans. No nezostalo iba pri nej. Vo Veľkých Bierovciach pri Trenčíne tak dali Slovákom nielen trans, ale dali oil, dali gas, dali wash. Dali toho naozaj veľa. Dali Trans je čisto dopravná spoločnosť. K tomu je pridružený vlastne Daliol, ktorý má zas na starosti paliva, čerpacie stanice a veľkoobchod PAM. A potom máme ešte Dali wash, čo sú umývárky. Naše portfólio podnikania som rozšíril aj o gastro. To sú všade vlastne americké grily. Mňa fascinuje tá Route 66 v Amerike. Hoci je dnes pána Dalibora vyťažený manažér, na sedadlo vodiča kamiónu nikdy nezanevrel. Stále si sadnem do kamióna, odvezem sa, ale nemám toľko času, aby som mohol vykonať prepravu. Mne manuálna práca nevadí. Tak nevadí alebo nevonia? Dohodnime sa. Jasné, že platí nevadí a vedia to aj zamestnanci, ktorým aj to fyzické tempo udáva priamo majiteľ, pre ktorého je na prvom mieste práve tímová práca, kde ale berie toľko energie. Napriek tomu, že som veľmi vyťažený, som rád, že mi manželka vytvorila skvelé zázemie s krásnymi 3 dcérami. Moje záľuby je to beh, bicykel, výstupy na hory, suché otužovanie. Keď vykonávam výstup na nejaký vrch, tak samozrejme očakávam, že bude riadna zima. Sneh je taký príjemný k tomu. Venujem sa vo voľnom čase zberateľstvu starých amerických aut. Používam to ako aj doplnok k tým čerpacím staniciam, aby som prilákal tých zákazníkov. Moje kredo je pevná vôľa a vytrvalosť. Tam, kde je vôľa, je cesta. A kde je cesta, tam je aj cieľ.